Dnes nám náš prezident Donald Trump práve oznámil, že z noci na dnes sa vykonala vojenská operácia vo Venezuele, kde zatkli venezuelského prezidenta Madura, samozvaného venezuelského prezidenta, lebo on nebol oficiálne tam vlastne elektovaný ako prezident. Čo to znamená pre Ameriku? Pre nás tu v Amerike to znamená to, že Amerika preberá Venezuelu a bude Venezuelu manažovať, čo bude zaujímavé. Venezuela je najväčší producent a vlastne má najväčšie zásoby, nie producent, má najväčšie zásoby ropy na svete, takže pre nás to v Amerike znamená asi to, že z benzín nám dosť zlacne a asi to znamená to, že kokain dosť zdražie, keďže hlavný dôvod, prečo tam podľa amerického prezidenta vlastne vojsko išlo, kvôli tomu, aby sa skončil dovážanie drog a hlavne kokainu sem do Ameriky. Čo to znamená pre zvyšok sveta? Znamená to, že Maduro bol spojenec čínskeho prezidenta, ruského prezidenta a spojenec Kuby. Bola to krásna ukážka amerického vojska, ako sa dá riešiť konflikt